video ďalšieho videa. Dneska to bude video z zbierky mojich PS3 hier. Tak, ak sa vám to bude páčiť, dajte mi like, dajte mi odber, to mi to pomôže a môžeme za to. Ako prvú hru tu mám Call of Duty Modern Warfare 2. Je to dobrá hra, ja som mu sám hral, je to veľmi dobrá hra, rád som mu veľmi hral, bola dobrá, takže doporúčam vám ju kúpiť. Ako druhá hra tu je Battlefield 3. Táto hra, ona bola na chvíľke dobrá, len potom sa to nejak seklo, neviem čo. To som mal nové, hneď som si ho kúpil. Stala, počkaj, neviem teraz koľko, 7,99. Tu je cena. A ako na začiatku bola dobrá, len potom sa nejak sekla a nefungovala. Na začiatku idete v nejakom vlaku, tam neviem čo tam strieľate nejakých a potom idete ako na vojnu. Ako tretia hra je jedna hra, ktorá sa mi veľmi páči. Je to Resistance of Fall of Man. Táto hra sa mi najviac páči, lebo je to taká hra, že tam bojujete proti nejakým príšerám, alebo neviem čo to sú, ale viem, že tu je aj po česky, po rusky, aj nejaký, neviem, po taliansky, či čo to. Ako ďalšiu hru tu máme auta. Táto hra sa mi páči, ale až tak veľmi nie. Tá hra sa volá Raced Drive Grid. Tá hra je o autách, keby ste si nevšimli. A je dobrá. Ako tretia hra. Počkaj, 1, 2, 3, 4, 5. hra. Transformers. Táto hra sa mi vôbec nepáči. Až na to, že tam behám ako za Transformera, ale neviem, čo tam mám robiť, lebo sa tam nič nedá robiť. A to je od tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, nedávajte zanechať like. Nedal plus. Vy ste si mysleli, že to je koniec? Toto není celý špeciál. Vy ste si nič nevšimli? Moju tvár ste si nevšimli. Hej, vypadám ako škrečok alebo nejaký, neviem čo, ale to som ja. A to nebolo ešte všetko. Ešte tu mám pre vás, čo som chcel počkať. Toto psychopatická videa budem točiť, hej. To budem točiť. Ak ste si nevšimli, raz za čas natočím hru, ale ináč budem natáčať psychopatické videá. Ako druhé. Budem tohto plišáka takto byť. A na druhé. Vyjde song, alebo zatrite, vyjde song za 700 odberateľov. Takže ak dáte 700 odberateľov, tak vyjde song. A neviete aký, však uvidíte. A to bude dobrý song. Takže klikajte hneď na odber. Mne to veľmi pomôže. Je to zdarma, tak kliknite na to. A keď tu budem mať ja len to videu 15 lajkov, tak natočím všetky nažiť, lebo lajky sa dávajú, keď sa niekomu páči niečo, tak dám, že keď tu budem mať tých 700 odberateľov, tak robím špeciál. Ešte ďalší, kde bude ten song a potom ešte ukážem moju izbu, ktorú celú nevidíte. Toto moja izba není. Toto je nič, ja tu nemám ani upratané, ešte sa mi nechce ani.
A keď tu je 700 odberateľov, tak to natočím. Takže klikajte hneď dole na odber. Mne to veľmi pomôže. A dávaj to. Nazdar.